Počkaj. No, už natáča. Môžem? No. Hop! Pekne. Dávaj, ešte mám. Ideš ty, Marcel? No, nachyť to. Na nabíj si. Ja som ho chcel hodiť. Ja mám ešte, Mado mi hodí. ja mám ešte náboje svoje. Chod, tak ho natáča, by ho bolo vidno, ja mu ho hodím. Poďme súvaďať. Čo? Ne, rob. Tak? Čo robíš? Ukáž to. Chlapci, flinta sa dojebala. No. No, tak to, no. No, ideš. V brokovnici to je zážité lepší. Dá si to tu. Hop! Oj, ja si koko! Počkaj, dobre. Čúra, černosine. Ja som vždycky zabudnem magoreček. Hop! Ako kraj sa to napíše. Luka, idem pro ne, pre holuby. Nestrývajú. Nechcem sa ulíba. Kurva, som dal natáčať, asi počkaj, ak to stopnem, takto? Chore, no. Alebo však hene pauza. Pauzniť to, však to ide, fú. Dojde. Ja. Ja som nič. Kurva, Ondrej. Hej, niečo im tam Tam nechá. už neberte, hej. Jeden, ja mám. A ja mám. Čiže bral dva. A ja, ty ho točiť a mu idem na to. Tu točíš ešte. Točíš. Ty tam? Počí ešte? Aha. Počkaj. Hop. Bum. Dobre.